Nie, ale to je, je to milé, že ako tí alkoholici si to zdôvodňujú, že aj prečo pijú, aj koľko pijú a kedy pijú. Vždy si nájdu nejakú cestičku, akože je to v poriadku, že to len tak málo. Ja tu často spomínam tých... Rozširuje cievy. Rozširuje cievy. A niektorí majú tak rozširené, že sa im nezmestia do tela. Ja tu často spomínam tých mojich milovaných naozaj bezdomovcov v Demiskej pri Tesku, ktorým ja už ich pomene poznám, traja sú. A vždy, keď tam prídem, už oni vedia, už utekajú k autu, že mi ho postrážia. Za to samozrejme treba sa nejako odvďačiť. Tak zase pred dvomi týždňami som tam prišla. Už bežali. O, pani Vacvalová, vítajte, idete nakúpiť. No, postrážime pokojne si, vy len nakupujte. Nič sa nestane, my tu budeme sedieť. A potom jeden z nich povedal, že pani Vacvalová, a jedno pivko malé by ste mi... nedoniesli do obchodu. A ja som tak pozeral, alebo zvyčajne korunku, ako peniaze a tak. To som sa tak prekvapenie a povedal, ide víkend. ako kultivovanie proste, no, že na víkend by mal mať človek, nie? A fľaštičku vínka. A potom, keď už videl, že sa smejem, tak mi potom ešte tak dodal, a fľaškové, nech tú prírodu pušti k chrámu. Ja ich milujem. To je zdroj mojej zábavy.